Zdar ľudia, vítam vás u môjho nového videa a dneska som sa rozhodol, že si znova zahrám túto hru Doors. Ako môžete vidieť, už som sa zlepšil, pridali aj takže Ranked. To už končil jeden deň. Som aj nevedel. No, admin panel modifiers. Ale rozmýšľam. Toto. Dobre, berem. Dobre, ideme na to. Zapávaj, dobre, berem. Jo, starý dobrý hotel. No. Tu mám krucifix. Jo, prvé dvere. To nebude dobré video, ja to už vidím teraz. Už ani artikulovať neviem. Sýka sa mi počítač, sakra. Bodaj bych tu teraz našiel krucifix jak minule. No, minule to... Ako nie vo videu, ale keď som hral s kamošmi. To ste to by neboli asi logicky, že? Aha. Táto. Nevadí. Jak dobre sme prešli tie oči. Riepka. Na kľúč. Konečne, 7. A, oči. 8. Si pamätám, jak sme natáčali prvé video a ten Kakaofi, Jakub, išiel k tým očiem takto. Čo to je? Au. Čo to je? Ne, popreč. Jakže... To sa mi nepáči. Čo to je? Dobre, ja už som trošku upratý. Dobre, nič. Už som zvyknutý, že je treba riskovať. Psali, ne, to si robíš srandu. Ne. No povedzte, my môžeme dať takéto šťastie a po tej tme budem teraz musieť blúdiť. Nenávidím ťa, Sally, preklínam ťa. No, super. No, čo som hovoril? Teraz budem mať nejakého skríča, typujem, že... Dobre, nesmiem sa zastávať, nech si ten skrín. Ako potom aj taký ex-kakao-film. Ja taký klip, ale... Radšej ho nebudem skúšať, lebo... Už sa nám stalo, že sa nám to nepodarilo a skapali sme. Celá námaha bola... Či nebolo... Lepšie rozhodnutie si kúpiť tú baterku. Ale aj tak by ma Sally zebrala. Čo som mohol čakať? Nejaký neskorý rush. To není možný. Ty, kamo!
Dobre, tak tú baterku som si nemal. Akurát sa mi hodí. Aký skryt sa mi tu objaví. Aj nepovie psty, ja to už vidím. O, deľno. Neobjavil sa. No. A, dobre, ale teda. Dobre, takže sík. Mám ešte vidieť tu ten lepivý slíz, ktorý sa dá za mnou. Pozri ma, chytí slíz. Vidíte, už som sa naskrčil a už neprišiel. Vladný bol problém pre mňa prejsť aj tieto prekažky, ale teraz už to zvládam. Nájsť. Dobre, prešli sme. Čau, Braško. Dobre. Takže už mám aj na krucifix, ak prežijem figuru. Kde sa vždy najviac bojím, lebo tá je vždy najprefíkanejšia. Ne, vysávač. Pretože teraz v pohode vidím a idem do ďalšej onej skrine. Som ani ho nepočul. A už usnal? To tak skoro? Dobre. Brácho. Však ja už mám... Čo? Pane Bože, prosím ťa, pomôž mi. Můžete vidět, tak už některý ty ruce je opravdu jenom misí, ale to vůbec nevadí. Musím ísť na to. Dobre, takže držte mi palce a ide sa figurovať. Ja som si nestiel klaknúť do kilu. A to už vidíme druhý. Dobre, takže ideme prehľadávať, takže jedna kniha do riti. To si nemal robiť. Ne. Prosím, ne, figura, prosím. Ty idiot. Prosím, ne. Bracho, prosím. Aha, mnou nešla? Yes. Ja to prežil, yes. Kde si, Braško, prosím, ne ku mne. Ne, ty si fakt hajz. Ne. Shift. Ja mám šťastie. Prosím ťa, zachráň ma. Mňa mám... Yes. Dal som to. Musíme robiť srandu, oni sú dole. Takže skúsime rozloštiť kód. Takže, no, prvá chyba. 2, 7, 1, 2, 7, 1 chyba. Dobre, Braško, chod tam. Ja som nepozeral hore. Do keľu. Teraz vráca, že? Dobre som to pozeral, sakra. Oni sú hore, do. Prosím, len nechcem nezabudí.
či... Dobre, takže už... ja som to mal takto, takže už tam nie je číslo neznáme, ale 0. 0271. A ideme typovať. Dali ma figuru! Dámy a páni, máme figuru! Som jak asmester. Teraz pôjde bola kedy vysávač. 53. Ja som... To mi presne vyjde. Čau. Ako sa máš, Jeff? On mi nedal crucifix. On mi nedal... Nemôžem okašľať. To je... Dám ti, to ešte 2 tringelty. No a pozrite, čo urobí tá kostra. Zaujímavé. Takže, wow. Sa dostane, musíte ešte do ďalšej miestnosti, otvoriť tam páku, takže do 61 tuším. A vlastne potom sa dostanete do rooms. Budete potrebovať 2 šperháky a jeden tento skeleton key. Takže ja sa týmito dverami asi s vami rozlúčim. Konečne som natočil nejaké video, takže čaute.